pravda. Dneska sme už chceli nejaký program mať, ale nevedeli sme kam, a tak sme si povedali, že toto bude veľmi dobré, lebo zároveň sa aj na ten Spartan pripravím, aj sa zabavím, niečo získam. Jednoducho, bude to zábava, sme sa tak rozhodli. A bola to zábava? Ako hodnotíš celú trasu a prekážky? Bolo niečo, čo bolo ozaj ťažké? Nie, nebolo tam nič extra ťažké, bolo to také primerané. Zábava to bola, áno. Rozhodneme sa urobiť tohto roku jednu športovú akciu, ktorá sa udiala práve dnes, a bol to King Race. Je to prvý ročník športovej akcie, kde deti spolu so svojimi rodičmi vyšlapú na hrad cez rôzne prekážky a nakoniec ich čaká nejaká odmena plus medaila. Skoro 150 detí sa v sobotu prihlásilo do tejto akcie. Hneď na štarte, ktorý bol pod hradom na parkovisku, boli rozdelení do dvoch kategórií. Mladší a starší, ale aj do niekoľkých skupín. Nešlo sa na rýchlosť, išlo o to zdolať všetky prekážky. Deti hlavne prešli kilometer smerom hore na hrad, čo do kopca. To je samozrejme prvá najväčšia prekážka. Potom boli všetky prírodné prekážky cestou spravené, čiže preskakovali stromy, preskakovali cez potok, podliezali, špahali sa cez nalane až na maličký kopček. No a samozrejme, potom nám ešte niesli vrecia s pieskom, ktoré boli také trošku fyzická prekážka. No a potom už len vyšlapali a vybehli na hrad. Ako sa ti páčila terasa? Boli nejaké prekážky, ktoré boli ťažké? Áno. Čo bolo také najťažšie? Zlanovať. Dobre bolo, iba som si myslela, že to bude ľahšie. Čo bolo také najťažšie, najnáročnejšie? Asi to, čo sme brali vrecia ku stromu a naspäť. A prečo si sa prihlásil do King Race? Lebo som chcel získať medailu. A bola ťažká tá terasa? Čo bolo najťažšie na nej? Nič. Takže si to zvládol ľavou zadnou. Hej. Aby som mohla ísť na tento hrad a aby som sa mohla zabaviť. No jasné. A čo bolo najťažšie na tej celej dráhe? Ako preliesť tie šňúry, ako vyliesť hore na, po tých šňúrach. Na samotnom hrade ich v cieli čakali samozrejme medaily, ale aj sladkosti. Ešte spoločná fotka a športová sobota pre celú rodinu splnila svoj účel. Organizátori dokonca uvažujú aj o usporiadaní zimnej King Race. No hrad nezostane nadlho opustený. Už tento mesiac sa pripravuje ďalší ročník jedného z najväčších podujatí. Najbližšie máme 17. augusta noc hradová z Rucanín, je to už 7. ročník, najväčšie podujatie na hrade. Môžete sa tešiť na kaukliara. Kto nevie, čo je to kaukliar, tak treba si to nájsť. Ale prezradím, že to bude taký veselý historický šašo, obrovský. Ďalej tu budeme mať čermiarov. A na záver toho dňa hradová zrúcanín, keďže to bude noc hradová zrúcanín, tak tu prídu aj strašidlá.